Čo to je Istanbulský dohovor? Je to skrátený názov pre Dohovor Rady Európy o predchádzaní násiliu na ženách a domácemu násiliu a o boji proti nemu. Zasadnutie Rady Európy, na ktorom sa o ňom rokovalo, sa uskutočnilo v Istanbule, keďže Turecko je členskou krajinou. Ak by to zasadnutie bolo v Ríme, tak by sa mu hovorilo rímsky. Cieľom dohovoru je posilniť ochranu žien pred násilím a domácim násilím, a to nie len v legislatívnej oblasti, ale aj v oblasti prevencie, ochrany a liečby obetí. Dohovor vyžaduje od podpisujúcich krajín, aby zaviedli opatrenia na ochranu žien pred všetkými formami násilia, ako je fyzické, sexuálne, psychologické a ekonomické násilie, vrátanie násilia v rodine a násilia založeného na rodovej nerovnosti. Istanbulský dohovor bol podpísaný a ratifikovaný 45 krajinami vrátane Poľska a Rakúska. Považuje sa za významný krok v boji proti násiliu páchanému na ženách a rodovej nerovnosti. Slovenská republika ho po nenávistnej kampani plnej dezinformácií a manipulácií v roku 2020 ratifikovať odmietla. V júni 2023 ho však prijala Európska únia ako celok a do platnosti vstupuje 1. októbra 2023. Medzinárodný signál domáceho násilia vidíte na obrazovke. Bezplatná non-stop linka pre ženy zažívajúce násilie je 0800 212 212. Táto aktivita je súčasťou projektu Podpora rodovej rovnosti financovaného z nórskych grantov a štátneho rozpočtu SR.